kto sa aspoň trochu vyzná v hudobnej branži, tak ten určite vie, čo znamená názov Bukake alebo skratka BKK Trio. Jedná sa o hudobnú formáciu, ktorú tvorili Juraj Tatár, Martin Gašpar a Marcel Buntaj. Mohli ste ich vidieť v Žarnovici naživo, alebo aspoň v relácii Vyblednuté časom. 20. septembra 2009 odohrali jeden z prvých koncertov v cukrárni Lucerna. Záznam z koncertu sme v našej relácii uviedli 15. januára 2020. Po ročnej prestávke, teda v roku 2010, sa trio do Lucerny vrátilo, tentoraz aj s exkluzívnym hudobným hosťom. Reprízové vystúpenie tria Juraj Tatár s klávesmi, Martin Gašpar s basgitarou a Marcel Buntaj s bubnami sa v Žarnovickej Lucerne uskutočnilo 12. septembra 2010. Iniciátor komorných koncertov a majiteľ cukrárne Lucián Gondko bol ich priateľ a bývalý manažér. Boli to jedni z najlepších slovenských instrumentalistov s doménou jazzu.
Svoju existenciu začali v roku 2004. Dovtedy a aj potom najčastejšie hrali s Petrom Lipom, ale zúčastňovali sa aj na mnohých ďalších hudobných projektoch. O rok na to vydali svoj prvý album. Nápadité kompozície BKK Tria kládli dôraz na hudobný celok, nie na solovo improvizačný spôsob hry. Ich skladby preto pôsobili premysleným dojmom a boli stráviteľné pre každého milovníka hudby. Tatár, Gašpar a Buntaj sa predstavili s prierezom zo svojho repertoáru, s ktorým sa ale museli prispôsobiť svojmu temperamentnému hosťovi. Spoznali sa s ním pár rokov dozadu a nadviazali spoluprácu. Bola to európska jazzová hviezda, slávny taliansky gitarista, vybavený excelentnou technikou, Ruggero Robin, z regiónu Benátsko a z bývalého centra vedy a umenia Spadovy. Thank you.
Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.